Lokalita pod Hajom vychádza z dlhšieho konceptu zapracovaného už v prvom územnom pláne mesta. A aj dlhodobým analyzovaním sme nenašli vhodnejšiu alternatívu. Mesto malo určitý spôsob riešenia, ale vlastne ten bol neschodný dlhodobo. Tá lokalita je riešená ako nová mestská časť s tým, že táto mestská časť má pomôcť aj existujúcej mestskej časti, kvázi starému Háju, ktorý je nad štátnou cestou. A riešenie infraštruktúry je spoločné. Tak ako dnešný Háj má problém s vodou, s kanalizáciou, tak vlastne tento nový Háj, alebo tá lokalita pod Hájom, má práve vo forme infraštruktúry pomôcť aj tejto mestskej časti. Samozrejme, nehovoríme o odkladisku ľudí, ktorí nevyhovujú nikomu inému v meste, ale hovoríme o mestskej časti, ktorá proste má poskytnúť všetkým ľuďom v sociálne ťažkých podmienkach nový spôsob bývania, ale bývanie so systémom, pretože my máme jeden jediný problém ako mesto, že my nevieme v tomto teraz existujúcom systéme vlastne s týmito ľuďmi nejakým spôsobom pracovať, nevieme narábať s tým stavom, že nevie mesto so svojimi budovami narábať, nevie ich dostať von, pretože musí stále zabezpečiť náhradné bývanie. A vlastne celý zmysel nového Hája je zabezpečiť náhradné bývanie, ale aj dlhodobé ďalšie bývanie. Mestská časť má navrhnuté aj podporné obslužné budovy, čiže škôlku, komunitné centrum, samozrejme svoj obchod, ktorý by mal byť priamo tam. Hovoríme aj o tom, že potrebujeme vyriešiť dopravné napojenie až k centru mesta, vlastne k jeho blízkosti. Takisto plánujeme premiestniť miestnu občiansku službu. A vlastne práve všetky tieto mestské, prímestské zložky vlastne musia sa na to nadviazať a musia byť do toho zapojené. V tej zámennej zmluve ide o to, že mesto ako také má vlastne jeden faktor, ktorý vlastne porovnáva v rámci tejto zámeny. A to nie je rozloha, ale je to hodnota. Mnoho sme diskutovali o tom, že vlastne ktoré faktory zohľadňovať, lebo tie faktory sa vlastne rozchádzajú. A prvotný stav všetkých podmienok bol ešte v diametrálne väčšom rozdiele. Vlastne zhodli sme sa pri prejednávaní na týchto komisiách, že chceme vyjednať lepšie podmienky. Podmienky, ktoré zmenšia samotnú rozlohu, to sa nám podarilo, a zmenšujeme tú rozlohu o tretinu. A takisto zmenšia ten diametrálny cenový rozdiel. Nie je možné ho priblížiť, pretože by sme museli naceňovať alebo dodať do toho ďaleko viac plôch, ktoré samozrejme nechceme, lebo my chceme takisto aj ochrániť plochu mestských pozemkov. A v tom prípade vlastne vzniká tento, povedzme, že zdanlivý nepomer v cene, ale konkrétne pozemky majú konkrétne ceny. A vlastne pri dohodnutých podmienkach, kde sme boli vlastne prítomní, aj ako ja ako predseda stavebnej komisie, pani Horovcová ako predsedkyňa majetkovej komisie, a sme vlastne na záverečnom jednaní týchto rokovaní priamo s majiteľom súhlasili s týmito podmienkami, tak na základe toho sa tieto cenové posudky vypracovali, kde súčasný majiteľ sa na začiatku postavil k tomu tak, že vlastne sa zriekne finančného vlastne toho nepomeru a toho vyrovnania, ale pre nás, pre mesto, je to stále tá lepšia pozícia. My získavame vyššiu hodnotu a hodnota v rámci mestského majetku narastá približne o 110 000 eur. Takže my neprichádzame skrátka, áno, určitá plocha sa stráca, ale tá plocha sa vlastne vráti v hodnote nových projektov, ktoré vlastne to mesto touto výmenou odomkne. Áno, plocha pozemkov je diametrálne odlišná, ktorá je síce zmenšená voči tým prvým podmienkam, ale vlastne cena týchto pozemkov sa líši. Vlastne pre nás je tá cena podstatná. Majiteľ sa zrieka toho rozdielu, mesto ho nemusí zaplatiť, a vlastne tie ohodnotené pozemky sú v tej pozícii, že mesto získava vyššiu hodnotu. Tá hodnota je približne 110 000 eur, ktorá bude prirátaná do majetku mesta touto výmenou. Sme v momente, kedy sme otvorili aktualizáciu územného plánu. Je asi veľmi plodné a vhodné, že sa to deje všetko naraz v jeden moment, lebo sa vlastne tie veci dajú veľmi dobre nastaviť. Áno, v rámci výmennej zmluvy sú pozemky, ktoré sa nachádzajú povedzme na plánovaných lokalitách nového rozvoja mesta, ale momentálne schválené zadanie územného plánu nehovorí o ich presnom využití. My potrebujeme začať pracovať s veľmi veľkými restami, čo sa týka katastra, ťarch tých daných pozemkov, a tie dané lokality nie sú priamo pripravené na výstavbu. Územný plán nevytvorí zónu, ktorá povie, že je priamo pripravená na bývanie, ale potrebujeme vytvoriť tzv. Územné rezervy,
ktoré neskôr v dielčích územných plánoch budú samostatne pripravované a samozrejme vždycky len s partnerstvom mesta a mesto bude rozhodovať o ich koncepcii a o ich spracovaní. Za daných podmienok, za danej situácie a povedzme to aj takto, za momentálnej ochoty vôbec jednať, nebola správna cesta vlastne zdržiavať a čakať. V tejto chvíli sme potrebovali vyjednať najlepšie podmienky a na to navezujú ostatné tzv. Spojené nádoby rozvojových ploch, ale táto vyčkávacia taktika by podľa mňa neposunula túto vec, možno by ju absolútne ukončila.